Neustupuj! Bytuj ho! Si zálohy. Ticho. Ale nachytal, Hej, ticho. Anička. Kurva, hrozný ty Jak som to pravil? Dej, však ty koľko majú dokopy si jak púlka ja. Kurva, nečekaj. To musíš jak ja karneca. Daj mu presnú. Počkaj. Daj to dole. Níž ma to rozbil. Stav mi to do mozgu, piče, mám. Aby ti mozek nevytekal. Neviem, potom byť kade. Tam. Ajde tam. Ajde, učekaj tam, bre. Počkaj, Durano. Ajde. Ajde. Tichšie, hej, buďte ticho. Kurva, bež, kurva. A provokuješ. A rýchlejšie musí byť. Nekrič, hej, nekrič. Plače, počkaj. Dobre, kurva, sa. Jak robí? Dobre, kurva. Ja sa dívam na boc. Teraz sa pije. Však oni sa patkajú, ty koľko. Hej, počkaj, si ja tak vyšpil. Jeden sa nekrie, iba sa hlava. Kurva, bež, kurva. Taká. Je to moc blízko, piče. Utuť. Kurva, nečekaj. Majo, koľko to je? Nebežeš sa v 6-5? Ajde, Ticho ďalej od toho. Víťaz! aj teraz bez toho sa bude. Ty už nemáš roka pauzu, ty musíš ísť do Boxuje. Ťa vlastne